Dobrý deň všetci, vítame vás u našich prvých Hyperduo News, našich Hyperduo správach, kde vás budeme informovať o svete v novinách tohto sveta. Takže ja sa vám predstavím, ja som Palacinka AJ Homer Simpson a ten typek meška tu Stery, a.k.a. on vám povie. Stery, kde si Stery, dojdiu. Sorry, že mečkám, ja som Stery, a.k.a. Miles Morales, ale potrebovala som vyvenčiť svoju rybu, jak vždycky. No, čiže... Toto je neskutočné, tento zespoň. No nevadí. Vrhníme sa na prvé správy, čo budú teda správy zo sveta YouTube. Takže prvá správa je, že youtuberovia Hyperduo dosiahli 10 odberateľov, ale bohužiaľ znova im to padlo na 9 kvôli tomu, lebo jednoducho nejaký týpek im zrušil odber. Za to sa mu veľmi neďakujeme a teda som trošku smutný, ale môžeme sa vrhnúť na ďalšiu správu. Mr. Beast dosiahol 400 miliónov odberateľov vďaka jeho novej songe Miss Me, give me some money, yeah. Bolo to podplatené, lebo použil podklad od pesničky z Popula hore od Hyperduo, ale bohužiaľ to prešlo Mr. Beastovi, lebo má viacej odberateľov a je populárnejší. Čiže spamujte LK pre Mr. Beasta. Ja dávam mikrofón späť Palacinke. Takže toto bolo všetko zo správ z YouTube. Môžeme sa teda vrhnúť na správy zo športu a teda ďakujem, môžeme ísť na správy zo športu. Hej, editor, kokos musíme mať nového editora, absolútne nevie editovať. A čože moja chyba? No dobre, to je jedno, to si nevšimajte. Píp. Takže správy zo športu. Slovenský futbalista David Hansko včera strelil svoj druhý gól za svoj nový klub Atletico Madrid. Je to veľká radosť pre fanúšikov Slovenska a Atletika. Celkové skóre bolo 5-0 pre Atletico nad Realom Betis v španielskom pohári Copa del Rey. Má z toho radosť či David Hansko, tak aj všetci hráči Atletika a fanúšikovia. Dúfajme, že sa bude Dávidovi dariť aj naďalej. Ďakujem a predávam mikrofón Sterymu. To som ja zase Stery a včera v hale v Bratislave sa uskutočnil futbalový zápas medzi FC Najbobší versus FC Estebobší. Hneď v prvej minúte dostalo 12 hráčov z 11 červenú kartu a tak sa zápas musel skončiť, ale na nešťastie rozhodca bol podplatený a dal výhru týmu Estebobší. Ale hráč Joško Fazula bol extrémne poranený, dostal špicom od kopačky dvakrát do kolena na to isté miesto a má zlomenie 3. stupňa. Zápas sa tak nakoniec musel skončiť stavom 0-0, keďže 24 hráčov z 24 dostali červenú kartu. Rozhodca po tomto zápase musel mať nočné múry, toto sa ešte nikdy na svete nestalo. Predávam mikrofón Palacinkovi. Wow, Stery, tak toto bolo vážne zaujímavé. 24 hráčov z 24 dostať červenú kartu. To je neuveriteľné. No bohužiaľ, niekedy sa stávajú aj takéto zápasy. A teda bolo to vážne zaujímavé a my sa už o malú chvíľku môžeme vrhnúť na správy zo sveta. Takže najprv tu bude taká malá reklamná prestávka a editor, vážne budeme musieť potrebovať nového editora, ty kokos. No vypni to. Reklamná prestávka. Doritos! Vidíte ten oval? Je ešte zelenejší, jak One Chip Challenge.
Podľa tajných zdrojov sme zistili, že Hyperduo má novú songu, ktorú by mali počúvať všetci na svete. Meno ešte nevieme, ale malo by to byť z Metalliky. Myslíte, že tá nová songa bude bombastík? Ak áno, začnite spamovať do chatu dvoj.tv. Ak si myslíte, že to bude zlé, tak začnite spamovať LK. Toto je všetko odo mňa. Dávam mikrofón Palacinkovi. Ďakujem. Tak, akože to by bolo veľmi zaujímavé, že by vydali novú songu. Už sa na to tešíme, ale zatiaľ to ešte nie je oficiálne, takže ja tu pre vás mám ďalšie správy. Takže dneska sa oficiálne začali olympijské hry v Miláne a v Cortine. Prišli tam aj naši slovenskí reprezentanti. To by bolo všetko. Editor, vidíme! Takže toto bolo všetko zo správ zo sveta a ideme na naše dnešné posledné správy a to budú správy z ciest. No, takže nového editora by bolo treba. Ja som ho zatiaľ vyhodil von do koša. Takže, starý, daj strich. Vidíte, starý je normálny. Čiže začali sme správy z ciest a Škoda vymyslela nové auto Peugeot, má to 45 000 koňov, 125 000 palcové, má to motor najväčšej kvality, dokonca to predbehlo aj najrýchlejšie auto sveta Formula 1. Dali tam aj lietajúce prvky, vie to lietať, čiže ak uvidíte náhodou lietajúci tanier, tak to asi nebudú mimozemšťani, ale bude to tá nová Škoda, lebo to urobili novú technológiu, ktorá to spraví, aby sa to zmenilo na tanier, ktorý bude lietať, z ktorého budú strieľať paprsky. Čiže sa máte na čo tešiť. Radím vám si toto nové auto kúpiť, je fakt pecka, ja som si ho kúpil, stojí to len 13 miliónov. Momentálne dávam mikrofón Palacinke. Palacinka, už som podberiti. Dobre, počkaj, ja tu niečo riešim. Dobre, no ľudia. Dobre, takže zdravím vás a mám tu teda správy z ciest a teda takže na ceste sa zrazilo 13 kamiónov. Za vinu môže opitý vodič, ktorý vypil 2 litre vodky predtým, ako začal jazdiť. Údajne je to kamionista, ktorý ani nemá vodičák, má iba 12 rokov. Je to malý chlapec, ktorý sa opil, zaslal ho do väzenia, keď ešte na to policajti nemajú právo, ale teda vlastne ten chlapec odtiaľ aj tak utiekol a momentálne sa niekde potuluje, takže ak uvidíte nejakého hyperaktívneho chlapca na zemi, tak si na ňoho radšej dávajte pozor. To by bolo všetko a počkaj, Steri teraz sedí vedľa mňa, to znamená, že za počítačom nie, tam je editor. To by bolo všetko z dnešných správ, majte sa, želáme vám pekný víkend a nezabudnite sa pripútať, keď idete na cestách. Ďakujem. Pri mikrofóne bol Palacinka, a.k.a. Homer Simpson a aj starý, a.k.a. Hans Morales. Čaute!